Takže my ideme robiť teraz úžasný prank na pani učiteľku. Učiteľku samozrejme. A ideme urobiť, že máme jej tam dať sol, alebo ona sa zamkla. Nie, ja nie. Tak môžeme, omaga, jej, máme odomknuté. Tak a dáme to do Misty's polievky alebo breakfast, alebo čo to vlastne je. A teraz to už vidíme. A ide si to dať, čiže uvidíme, že aký prančík budeme mať ďalej. Ja som do toho už veľmi dlho nehrala, úprimne, a ako podľa mňa nie je to až taká zlá hra. Ideme urobiť teraz na pani učiteľku robiť taký prank, že ideme jej samozrejme pokaziť jej televíziu. Myš toto. Dobre. Oh my god, najde sa. Run before Misty catches you. Hey, Misty, ja som tu, Misty. Ma nevidí? To som zasekla. Dobre, ja viem, kde je páčidlo. Do palacinky! To kvôli tebe. Čo nie? Kamo, hač po sebe vajce, ty bamba. Musíme počkať, kým zaleze, kým pôjde čo robiť. Nechoď furt za mnou. Idem posielať. To si môžem. Idem posielať. Ona išla hore, môžeme teraz tú telku pokaziť. Idem preč. Ja tam vidím nejaké nohy. Idem preč. Ne, tam ešte.
Tu budeme teraz čakať. Ide dole a ide pozeraj. Chiamo. Non te mereve. Yes. My musíme zničiť jej šaty, že ide na nejaký... Jo, tie frozen šaty musíme zničiť a tie frozen šaty by mali byť v jej izbe, že Misty Room musíme nájsť. Takže, ideme do garáže. Dobre, more. Kámo. Ideme do garáže, tam by mali byť také... A nožnice by tam mali byť, čiže ideme sa pozrieť na nožnice. To si zoberiem. Aj toto si zoberiem. Toto? Ide von. Ide von. No ide von. Ale zo zadu. Musíme ísť do Misty Room. Musíš. Nie no, veď nevieme kam ide. Nie, neviem kam ide. Ja viem. Ide hole. Oh no, idem pečať. O nie, mne sa teraz zasmielo. Čo tam? Kde je? Ja neviem kam ide. Okej. Von. Áno, ide von. Nie. Ona išla do office a my teraz budeme čakať, že počkáme. Ne, ja bojím ťa. Toto. Kde? Ja neviem. Ja uvidím. Kam išla? Neviem. Ťa. Asi do kuchyne. Dobre. Fú, to je abibos. Ne. Ona vyšla z kuchyne. Ajaj. Ide von. Ja teraz neviem, kde je tam jej Misty Room a kam išla. Ja neviem. Nebojím. Pozor. On tam sedí. Kde to má? Kde má tie šaty? Neviem. Wow. Ne.
Ja neviem, kde sú tie šaty. To mal byť mistý room, že tam nič nie je. OK. Nie, mi to ide na čas, alebo čo? Ide von. Najčešie ja čo? Ona vyšla von. Dobre. Kde je Lači? Nie. Vy tu nič nie je. Vieš, že už ja našiel. Ja ti... Ja viem. Aďa. No. Ja viem, kde je. Idem preč. Ľudia... Do palacinky. Ja ho vidím. Pomôcť. Je von. Ľudia, každopádne tento prank dokončne nevieme, čo je dosť škoda. Takže dajte like a uvidíme sa na budúce.